Dobre, takže je mamka. Neviem, kde je mamka, ale sa ideme pozrieť, či tu taký nie, alebo si idem sadnúť. Alebo chcem si na taký radio, alebo nie. Ja radio, ja som dožil na len, sa idem pozrieť sem. Dobre, ja idem na počítač. Dobre, zapnem si ho. Alebo ho vypnem. Neviem, čo sa bude zapnúť. Ja idem dole. Dobre, uvidíme. Dobre, takže som tu dole a ideme sa pozrieť, či tu sú. Áno, čaute. Ale kde sú ďalšie dve deti? Lebo ja tu vidím len to cukra. Cukra len vidím. Je tu len cukru. No ale to lebo neviem, kde sú. Ja som nikdy nepožeral, že vždy videla včera. V posteli. Čo? To beleš, neverím. Počkaj, dobre, ja idem, že dám policii, toto nie je možné. Dobre, ja idem. A počkaj, že ty to nadíve, že zostaň. Dobre, ja som tu tak prišla, neboj. A ja čo? No, posluj sa ešte berem šiapku, som ešte blízko. Dobre, tak ešte idem. Dobre, idem. Takže som tu, dobre, otvorím si a už berem. Už je rýchlo, musím makať. Dobre, tak. A ja som šťastný, juhu. Dobre, takže ideme, dobre, nebudem vymýšľať. No, konečne, idem preč, lebo toto nie je normálne, čo sa deje, Pane Bože. Na čom sa to musí stať presne mne? Haló! Neviem, prečo presne mne sa to musí diať. Ja sa to nechápem. Dobre, tak už ideme. Nebudeme to zdržovať. Tak, dobre, zatvorím a ideme preč. Nože, čaute, že rodina, ja musím ísť preč. Tak idem tak, kde? Idem kde. Dobre, takže to nie je. Dobre, že dobrý deň, rýchlo, dobrý deň. No, musíte, čo si neprajete? Ja prečo som by chcel, že by ste zavolali policiu, lebo sa mi stratili 3 deti, Pane Bože. Haló, že sa mi stratili 3 deti. Dobre, ale mám na ne zavolať. Hovor mi, že zavolajte. Dobre, radšej. Dobre, no tak. Kod bež! No dobre, som pri kde počkať. Tam je takto. Neviem, kde. Vy ste tí uchylové, či? Vy ste uchylové, či? Nechaj ma. Nedechajte ma. Ja zdrhám, pomoc, tak šmám po tebe, pán. Nechaj ma, nechaj. Bože, ja, za mnou, nie.
Niechaj! Niechaj! Dobra. Widzę teraz nasze dzieci! Znajdujecie! Ja was zabiję, nie użyjesz nożem! Chodź! Odbieram te na ruki! Chodź! Chodźcie! Licho! Uciekajcie, że tu jest straszne miasto! No, taka to nie ma być! Co ja robię? Co mam robić? Zaraz nam zabrał te dzieci! Nie garaż być! Niechaj! Raz! Nie precz! Licho! Wow, Licho! Otworzyj drzwi, Licho! To było ogromne! Uciekajmy, dzieci! Licho, to było straszne! Nieważne! Kiedy tu z nami Honza, ten był z kusiami! Rodzina tu są dzieci! Dobre! Jeszcze się darzy, tak, tu, dobra. Gdzie masz dzieci? Dobra, patrzysz co? Tu masz wszystko. A i ja to zabieram to. Chodź, jedziemy się oddechnąć troszkę. Dobra. Dobra, chociaż spinkać. No już chodźcie ze mną. Ja was idziemy do... Chodźcie, jeden, jeszcze drugi. Uważajcie. A czwarty. A jeszcze mi sprawdził że my też będziemy. Dobra, to że... Poczekaj, to mam sprawić. Dobra, idziemy, Dobra, idziemy, Dobra, także występujemy, a co się... Dobra, też urządzenia, idziemy spinkać. Ale dobra, zaradím to, že oni tam dost akože silno učia, ale ja mám, že hore počty, že to možno zaradím. Takže fakt, dobré, tak jak to jíždí v tej hre. Ale že oni uspěláme, že počty. Dobré. Takže poďme výťahom. Tak, si zvoríme, poď. Dobré. Chodźmy! Dobre, trochę musimy szepkać, patrz na... Ja tu mam poczytać, a tam to nastartujemy. Dobrze, patrzmy, dobre. Dobrze, starszy. Dobrze! Oni są... Oni są obdzielnią, także nie wiem. Dobra. A, dobra. Także dobra, tutaj mi to idzie. A zatem sobie dorosł z tym pracowaniem, szybko zapłem nabytki, ale są one, że nie idziemy za żoną slachać. Chociaż nie uważam. Tak dobrze, że tu może podał spać. Puśćcie się stanie dosyć.
ale nevadí. Dobrú noc. Tam si nedáhnem. Neviem, som na tú tému, že je všetko dobré. Ešte sa. Že už vám sa musí zapatriť slnko. Sice nebolo ani západ slnka. Dobre. What you gonna do with all that cash? Gonna stay out in an all-nighter bash. I'm gonna buy myself a nice suit and tie, and then I give my boss the finger in my private jet flyby. What you gonna do with all that cash? Gonna stay out in an all-nighter bash. I'm gonna buy myself a nice Że koniecznie światło na niebie. Dobra, tak idziemy. No, już aj wstawać. Dobrze, dobra. Ale już musimy wstawać, ale realnie... Ach, ale akože... Że da? Ja już idę, że... Nie, však čakaj, som ti chcel, že dať... Je mi to príti. Ja idem rýchlo si to tu. Obed. No, čo budeme robiť, keď už ešte deti stali? Aj nechcem vás budiť. Dobre, to ešte počkám. Ešte zatím. Dobre. No je už asi, že idem aj dole. Neviem, ešte neviem. Pane Bože, dobre. Deti, stávajte, ďalší stávajte, dobre, sadni si. A vy tu čakajte, ja vám, že idem, že spraviť nejaké, neviem, že pašepanie, tak. Takže ja tu nevadí, dobre, takže ja vám žením, že spravím jedlo. Dobre? Takže zatím, že vy sa pozerajte na to, ja vám to tu prepnem. Ja už vám to prepínam. Tak. A ideme. Dobre, bye! Čo, žena? No ja som že mala, že teraz a ranejky idem preč. Joj, tak čau. Dobre, čau. Tak idem preč. Wow. Tak sa otvorím, že zara idem. Dobre, že išlo napreč a idem spraviť deťom raňajky. A som tu sama s deťmi. Dobre, takže neviem čo. Dobre, počkaj, ja som s tým taký... Wow, tak to je dosť nahlas. Ale keď rozprávam, tak to vôbec nie počuť. Dobre, počkaj, zoberám si nejaký chlebík. Také, neviem. Tak toto nachystám. Musím tu na nejaký chleba. Tu mám nejaký chleba. Že tvorím, že mikrovlnku, ešte tam mám chleba. Dobre, takže, dobre. Ako to otvorím, dobre, dám to tam. Paciem, dobre, hotovo, dobre sa to dáva. Bože, bum. Takže asi počkáme chvíľku. Zatím čakám. Dobre, už to je. Takže ideme spraviť ten chleba. Ešte tam dám príklad salámu a maslo. Takže dobre, nakrájam si maslo. A už teraz iba stačí toto tam dať. Takže OK.
dáme to tu všetko takto. Bum, bum, bum. Dobre, ešte nezoberám pitie a ja idem. Uj, dobre, počkaj, že otvorím a presne ja idem. Takže dobre, sme tu, takže deti, mám pre vás raňajky, ňam, mám tu tam pitíčka a také veci. Počkajte deti chvíľku, lebo musím to spraviť. Pam, pom, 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 pom. No takže páči sa, tu je ešte jedno. Dobre, tak. A už to bude za chvíľku. Tak, a už. A presne vyprstne, ešte jeden z vás nemá pitie, ale ja mu dám, páči sa. Ďakujem! Dobre, nemá zač. A ešte chlebík, jeden to dá, okej. Dám chlebík. Mega. Ja. Mega. Ešte ja. Mega dobre. A ja stám ešte. Mega dobre. Ňam. Ešte si dajte pitie. Ňam. Ešte ja. Ňam, že je mega dobre. Ešte ja. Takže to je mega dobré. Dobre. A ja presne, ja už idem do... Ja som sa tiež najedol. Tak. Dobre, takže ja presne sa ešte napijam. Ale si to, že poďme tam, ešte to berem teba, ešte ty poď. Čiže budeš tu, dobre, tak ideme dole. Dobre, takže deti, poďte rýchlo. Takže ideme deti. Deti. Že deti, že je dole, čo na môj rúk. Bože, dobre, tak poďte. Ideme, poď. Ale nemôžem ísť do stanu. No, neviem, či by sme ešte do stanu. To je až potom. Dobre, ale mohli, áno, akože, ale nie to také, chápeš. Dobre, deti, pôjdeme. Dobre, ale teraz ešte nie. No. Dobre, už som skoro tu. Dobre, takže dobrý deň. Počkajte, mám, že by som to lebo ja som to už poprvýkrát. Dobre, ja idem. Zvádajte, čo ako tu nie je, tak neviem. Ale neviem, som nevo v telke, lebo tam mám dvojďaté vlasy, ale ako ja v rádice. Neviem prečo. Môže ako ten, že Majko v realite. Takže dneska si tu dáme súťaž, ale neviem, o čo táto súťaž bude. Takže, dámy a pánovia, Deti, že mali by ste to roztísiť.
Dobre, ale začalo pršať. Začalo pršať. Ale neviem čo. Ale to môžeme ísť teda to stále môžeme ísť. To deti. Dobre, áno, že poďme, poďme, wow! Som tu prvý! Pane Bože, to sú skbiďáci reálne. Takže, dobre, dobre. Takže ja to, počkaj, ja si zoberiem teba, Černocha. Dobre, takže mám teba a si tu sadneme, ale my sa musíme aj zavrieť, ale neviem, ako sa zavrieme. Nejako tak. Tak to dobre. Dobre, takže sme to skripti, je to super. Ale skoro nás vôbec tu nepotrebuje, lebo sme tu zavretí predsa, tak neviem, ako mi to chce že je to počuť, je super. Musím nemôžem spať. A sme si už pospali, lebo už je deň, ale nevadí, ešte tu môžeme chvíľku zostať. Dobre. Takže za chvíľku stávame. Dobre, poďme preč už. Poďte. Ideme preč. Dobre, poďme. Ale sa si. Lebo som vtedy raz spolu. Ale ja si nechcem dávať alkohol, alebo tak, Takže dobre. Dobre, už je zápas, no to už by mal vyspať, ale neviem, kde je mamka. Takže, neviem, ešte, že počkáme chvíľku. Dobre. Takže, či teraz si už že končí práca, preč a ja neudem domov tiež. Už som doma, nechcem zazvoniť. Dobre. Čau. Čo mi ešte nespíte? Zabijem. Už je 8 hodín. Za hodinu už musia byť v posteli. Aj neboj, mami, však že kukus zobereme, alebo už teraz idú, pretože počkaj, ja tu zoberiem teba, pretože počkaj. Ale ja to zoberiem, by som si ľahol. Dobre, potom sa trochu, že my sa to neznasieme a ideme. Dobre, sme tu. Teraz sme dobrá, to boka, dobre, takže poďte, ľahnite si. Takže tento a ešte ten černoch. Dobre, ešte tu, tam dám černocha. Dobre, takže hotovo a ja už si. Ja viem, že... A ty máš...
že som celú noc nespal. Takže, deti, dneska je to posledný deň, čo sme v tomto dome. Dobre, takže musím dať priateľku. My tu síce nebudeme bývať, ale my tu budeme mať rande s mojou volkou. Dobre, takže my tu reálne budeme bývať, ale tu už je pekná záhradka a sa mi zdá, že tam to budeme mať, že spravíme tu, že takú, že kuchyňu a tak. Takže ja idem zavolať. Žena, dobre. Čo tu je? Dobre, takže žena pozeraj. Čo ty? Nepočíš to. Dobre, takže toto si som robiť, ale... Dobre, nevadí, dobre, nevadí. Ale, tu Said don't stop talking to me, stop, don't